Režiséři Jan Kadár a Elmar Klos přivezli ze Spojených států jednu z nejvyšších filmových cen světa, zlatou sošku Oscara za film Obchod na korze. Přiletěla s nimi také polská herečka Ida Kamínská, představitelka hlavní role. Na letišti je kromě filmových pracovníků a novinářů uvítal slovenský herec Josef Kroner, který ve filmu vytvořil postavu Tony Brtka. V pyžamu Jana Kadára celou cestu z Hollywoodu odpočíval slavný zlatý Oscar. Počúvaj. Ty, ja tvojho antikrista stolárskeho, ty larva nedonosená, ty veď vieš, kde som ja dneska mohol byť, keby si sa ty bol do gardy dal, ty nechaj ma. Ty, veď kvôli tebe ma vyhlásili za alibistu, ty Alibaba. Ja ti srnem aj na tvoju záhradu, rozumieš? Ale tvoj gruz, ty, veď dnes sa spieva iná pesnička, ty. Ježiš stolársky. Obchod na korze má teda viac, by som povedal, viac otcov. Pre mňa je dôležité samozrejme ten, ktorý v rozhodujúcej miere ovplyvnil jeho úspech, jeho hodnotu, jeho originalitu, to znamená Kadár. Ale myslím si, že ten film by nevznikol bez toho, v akom stave a v akej situácii sa nachádzala česká kinematografia, to v prvej polovice 60. rokov, a vôbec aj bez toho, aký dlhý čas už uplynul od konca druhej svetovej vojny. Ako tieto tri zdroje, to znamená autorský vývoj, situácia kinematografie, aby som povedal, istá cezúra od toho bezprostredného obdobia, keď k tým vraždám dochádzalo, umožnili, aby sa tento film dostal do plánu, aby sa nad ním začalo uvažovať ako nad témou, ktorá by sa mohla ocitnúť vo výrobnom pláne Barrandovského štúdia a nakoniec sa dostať aj do kín. Tak, sme tu. Daj Bože dobrého večera. No čo ste, oneveli? Je to v princípe ich posledný film, ktorý nakrútili len pre československú produkciu, pre československý štátny film, lebo ten ďalší film, ktorý urobili, to znamená Túžba zvaná Anada, to už bola americko-československá koprodukcia. To bolo rízo československý projekt. Hej? Takže v tom je to akoby výnimočné, lebo to svojím spôsobom uzatvára československú etapu tvorby Jana Kadára. A čo sa týka toho miesta v československej alebo v českej kinematografii a slovenskej kinematografii tých 60. rokov, tak je to film, ktorý je ako keby, sa mi zdá, takou oslavou poctivej a som povedal akoby tradičnej tvorby. Ako Kadár nikdy nebol experimentátor. Bol človek, ktorý bol samouk, vyrastal z toho, že sa učil akoby asistenta, z pozície asistenta. Nebol autorom, ktorý by kládol dôraz na formálne aspekty diela. Vždy pre neho bolo kľúčové, čo zdôrazňoval, nájsť správneho herca pre tú rolu, to bolo pre neho vlastne ako kľúčové. Je to čosi, čo je radikálne odlišné od toho, aké vtedy nakrúcali filmy, dajme tomu na Slovensku Uher, alebo v Čechách Forman, alebo Mencel. To bolo vlastne o mnoho viac, by som povedal, sociologické, než to bolo v prípade tohto Obchodu na korze, ktorý je vlastne ako takým tragickým osudom a nie je to natoľko posadené do aktuálnej reality. A takisto je to veľmi vzdialené tomu, čo potom priniesla tá vlna Jakubisko-Hana Gáveta, ktorá bola o mnoho viac sústredená na to, že filmár je rovnako umelec, ako je hudobný skladateľ. To znamená, že boli o mnoho artistnejší, o mnoho viac zdôrazňovali tvar
Kdežto v prípade tohoto filmu je výrazne zdôraznená tá občianská angažovanosť. To, kvôli čomu vlastne ten film nakrúcal, bolo aj to, že chcel pripomenúť hrôzy. Hej? A svojím spôsobom tým sa angažovať za to, aby sa to nikdy nestalo. Nebavite sa s ním. No, Nepočuješ ty svinia simulantská? ni sebou. Hoďte ho. No. Dolu z voza. Odveďte ho. Ono sa v princípe dá povedať, že je to spolupráca režiséra s tvorivým producentom. Lebo vtedy ten tvorivý producent v tých časoch sa nazýval dramaturg. To bol dramaturg štátom platený, ktorý bol partnerom pre režiséra, ktorý mal vždy akoby posledné slova a musel sa rozhodnúť, koho obsadí, kedy povie, že už netreba ďalej nakrúcať. To bol ten, ktorý dal filmu definitívny a určujúci tvar. Ten dramaturg alebo kreatívny producent je ten, ktorý to ovplyvňuje a ktorý tomu pomáha, ktorý je veľmi dôležitý. Keď Kadar emigroval, veľmi trpel tým, že v Amerike v 70. rokoch už nemal takého partnera, ako bol Klos. Takže Klos bol v princípe dramaturg a Kadar bol v tej dvojici režisér. A tá ich kombinácia bola šťastná a dobrá a to, že Kadar súhlasil s tým, aby na titulkoch bol uvádzaný Klos, vyplýval z jednoduchej poctivosti kadárovskej, lebo to, že sa Kadar dostal do filmu, za to vďačil Klosovi, lebo keď začal teda nakrúcať na Slovensku tie dokumentárne filmy v 46., tak mu v tom momente pomohol pri tom obsadení v štábe Elmar Klos, ktorý vtedy bol jedným z riaditeľov Československého štátneho filmu. A potom, keď v 50. alebo 51. Klosa vyhodili a musel ísť v podstate do pracovného tábora, tak vtedy Kadar povedal, keď mali nakrúcať film Únos, čo bol taký teda naozaj poctivý propagandistický komunistický film, tak povedal, áno, bude to nakrúcať len v prípade, že odsúhlasia, že stiahnu Klosa z toho pracovného tábora a bude jeho spolu režisérom. Ale tiež pravda, bez toho, aby to fungovalo, potom tá spolupráca dramaturga s režisérom, tak by si nespolupracoval tie dlhé roky. Ono to fungovalo a bolo to efektívne. Myslím si, že taký dobrý doklad toho, že tam bola kľúčová rola Kadára, je to, čo mi hovorili o nakrúcenia filmu Obchodu na Korze, že keď boli tie letné scény, ktoré sa nakrúcali v Sabinove, tak Klos odišiel, lebo mal 2 týždne dovolenky v Egypte. Takže nebol pri nakrúcaní, ale Kadar tam bol. Ale to nebolo ako problém, to len hovorím, že vlastne to je obraz toho, že tá jeho rola bola naozaj, ktorá dramaturgicky, často aj v prípade scenaristickej bol veľmi dôležitý, lebo v tom dialogu bol ten, ktorý aj prichádzal s nápadmi, čiže spoluformoval ten scenár, ale z hľadiska toho umiestnenia v titulku by som povedal, v princípe tam mal byť vždy uvedené režisér Kadar, dramaturg, alebo potom neskôr kreatívny producent Klos. To nech si každý dobre rozmyslí. Bielý žid je horší než obyčajný žid, lebo nie je žid, ale pomáha židovi. A preto volám, není dôvodu prepadať panike a strachu. Ja si myslím, že to je poetika vlastne epického filmu, epicko-dramatického, že vlastne kľúčový je tam príbeh, nie zložité, by som povedal, štilistické, formálne experimenty. To tam je kľúčové. Keď je tam kľúčový príbeh, je tam potom kľúčový herec. Zano, daj našo do plesu, no, staň sa na stoličku. Urob nejakú srandu, no. Hovorí vodca! Ticho! Vodca hovorí! Nechajte ho tam! Ticho! Dobrý je, čo? Wahnsinniger! Wahnsinniger! Dobre, ďalej! Hinaus! Hinaus! Dobre, Unserem wunderbaren Eisge wieder Filmes aus Maschinen lachen!
Aj preto sa možno ten Kadar presadil aj v Amerike, že mal, najmä v tom poslednom filme, keď robil s Muhammadom Alim, mal cit pre hollywoodske epické kino. To bolo vlastne, čo mu bolo blízke. A z tej štilistiky, to je ďalšie, čo tam je možno dobré, je to, že oni, aj keď robili, on napríklad vedel veľmi dobre Kadar a rozáberovať jednu scénu. Keď si vezmete tú scénu v obchode na Korze, tú večeru, ktorá je 8 alebo 10 minút, máte pocit, že vlastne tam sa toho strašne veľa udieje, že vlastne on to vedel vystavať, rozáberovať, tú scénu, stále vás držal v napätí. Tak si myslím, že on mal cit ako keby aj pre istú mieru ako metaforickosti v tom rozprávaní. Nikdy to nebolo také, že by to bolo ako keby priamočiare. Tie metafory boli skôr ako keby také skryté, že máte pocit, že to je realistické, no sú tam nejaké bociany, tam lietajú, proste to býva v takých mestách, ale keď sa tým načnete rozmýšľať hlbšie, tak si uvedomíte, že je za tým skrytý ako druhý alebo tretí význam, ktorý tomu filmu potom dáva hĺbku a je možné ho potom čítať aj po 50-60 rokov od jeho vzniku, ako čosi, čo prináša neustále nejaké nové významy a dáva priestor na nové interpretácie. Ježíš, pani Lautmanová. Pane, na co mi je? A viete, že mi bude? To sú ako dve výrazné postavy. Jedna ako stará pani aristokratka, ktorá žije vo svojom svete a druhý ako miestny, by som povedal, trošku ako stratenec. Vyzerám ako Chaplin. Ktorý odrazu má pocit, že by sa mohol trošku priživiť na tej zmene a dať ten prstík diablovi a predsa len odrazu nebyť takým lúzrom, aby mu všetci vykrikovali, aký je neschopný. Takže sú dva rozdielne svety a si myslím, ako tých postav. A v tomto, keď si ich dáte vedľa seba, tohto Kronera, ktorý často hláva tragikomické alebo výrazne komické figúry, vedľa tejto Kaminskej, ktorá je vlastne elegantná dáma, ako v ďalšom filme, čo hrala pre Kadára, to bol televízny film v 74. O Mandelštámová svedkyňa, to je adaptácia biografie Osipa Mandelštama, kde hrala jeho vdovu. To je proste veľká dáma z moskovského sveta. Absolútne tam sedí. A to presne ako keby odrazuje v tom malom svete v Sabinove. Je tam veľká dáma. Aj keď obchod krachuje a je tam sama. Viete? Takže to sú dva konflikty, strety, ktoré ale zasa na druhej strane veľmi dobre komunikujú, lebo tí herci dokázali odkryť aj tú druhú stranu tých postav. To znamená takú tú empatiu jedného voči druhému. Takže bola tam svojím spôsobom úcta. Ako je odrazu ticho. Nezdá sa vám? Ale klobúk si sebe mohol opucovať. Och, čo tam klobúk. Ale ako je ticho. Máte tiež ten pocit? To všetci tak zdá. To, co bolo, to bol len zlý sen. V prípade tej snovej scény sa mi zdá, že tam je tá snová scéna dobrá v tom, ako keby jej vloženie. To nie je otázka tej kameramanskej práce, ale je to otázka významu tej scény, ktorá má viac rovín, lebo na jednej strane to môže byť vízia zmierenia, že vlastne raz všetko to, čo tie postavy viac či zlého museli prežiť, sa zabudne, odpustí, premlčí a podobne ako Kádar, keď ten povedal, že ten film nakrúcal ho kvôli mame, ktorá teda v koncentráku zahynula, aby jej vzdal hold. Nedel to urobiť v 45., ale v 65. to aj dokázal. Nehnevajte sa, pani. Odpuste. Teraz, keď bolo ako storočnica Kadárova, teraz teda v Lani, a som bol na viacerých tých projekciách filmu, aj teda v Izraeli, aj tu po Slovensku, a som si uvedomil, že tí diváci boli nielen mladí, boli teda samozrejme strední aj starší, že tá prostota toho výrazu je úžasná a prihovára sa každému. Že keby to bolo príliš experimentujúce, ako dajme tomu, nemalo by také pochopenie podľa mňa od toho publika, také experimentálne filmy, ako robil Nemec alebo Jakubisko. To by tam nerezonovalo. A tu tá jednoduchosť toho rozprávania ako v nejakej detskej rozprávke rezonuje. A tá užitočnosť toho filmu aj dnes je presne to, myslím, čo v 65. vraví vlastne, že
ako náhle začnete uvažovať nad tým, že bolo by dobre trošku kompromisu, dobre, nezoberiem 500 000, zoberiem 5 000, čo to je? To je drobnosť, hej? Alebo nepodrazím nohu tak, že si zlomí chrbticu, ale podrazím nohu tak, že si zlomí stehennú kosť. Viete, takže a to ukazuje, že to vás potom dovedie až takému, by som povedal, takému záveru, že môžete spôsobiť vlastne smrť nie jedného, ale 1000 a ako človek, ako human, ako by som povedal, bytosť, ktorá je postavená na tom, že má dušu, že vie, čo je dobré a čo zlé, ste jeden zločinec, jedna troska. Takže si myslím, že aj napriek tomu, že nemáme tú drámu vojnových rokov, tak film v tomto, že každé, by som povedal, váhanie nad tým, či by nebolo dobre predsa len sa trošku prikloniť na tú stranu zla, ukazuje, aké to môže mať tragické dôsledky.